Naozaj nikdy nie je neskoro začať. Toto je motto dnešného vydania relácie Klub seniorov. Vítajte všetci skôr narodení, ale samozrejme akýkoľvek diváci, veríme, že vás dnešná hodina zaujme, pretože bude práve o tom, že naozaj v každom veku sa dá splniť si svoj sen, skúsiť niečo nové a možno mať z toho úžasné benefity. O tom nám už porozprávajú dnešní hostia. Privítame tanečníkov, ktorí žnú úspechy, aktívne si seniorský vek spríjemňuje aj napríklad účinkovaním vo videoklipe, v reklame alebo v rôznych spoločensko-kultúrnych aktivitách. Nuža iní možno zase skúšajú autenticky zahrať niečo zaujímavé, taký dobrý kúsok divadelný v amatérskom divadle, špeciálnom seniorskom. Pokojne možno aj vás zlákame na divadlo Selaví. No a nie každému je však dopriaté v živote takto fungovať a užívať si života, a to nielen v seniorskom veku. Diagnóza Parkinson. Ťažké ochorenie, ťažké chvíle, ale aj tu existujú druhy pomoci, cvičení napríklad, rôznych aktivít, ktoré práve Parkinsonikom pomáhajú. A dôležité je aj vedieť o tom, ako sa možno k takémuto človeku mám správať, keď mu je zdravotne nie ľahko. A možno budete prekvapení, aj títo ľudia hrajú autenticky, amatérsky, ale z vlastnej duše divadlo. O tom všetkom dnešný Klub seniorov, čo budem ja hovoriť toľko, keď už treba začať. Len vám ešte samozrejme pripomeniem, ako vždy, že ak sa nám ozvete mailom, mailová adresa už bude fungovať. Twins, myslím, že roky poznáme, dámy, dvojičky, ktoré medzi tým stihli vyrásť, ale aj pre malých majú takéto CDčko, napríklad historická záležitosť Grófov syn, historické romány, ak je libo, nech sa páči pre vás. No a detektívka Najjasnejší súmrak, možno niekomu spríjemní tento jarný čas. Čiže toľko ponúka pre vás a teraz ponúka od nás, pretože ideme predstaviť aj my veľkou cťou. Dámy a páni, vypnite mobilné telefóny, pretože začíname. Divadlo Selaví, dnešní hostia, sa veľmi teším, že medzi nás prišli pani Eva Chudinová z divadla Selaví, herečka, ale budeme o tom všetkom hovoriť, pretože vaša tvár je naozaj ľuďom veľmi známa. Príjemný dobrý čas prajem. Dobrý deň. No a Marcel Hanáček, okrem Slovenského rozhlasu, ho vidieť najnovšie aj ako režiséra divadla Selaví hostujúceho. Vítaj u nás. Ďakujem, pozdravujem. Dovolím si týkať, pretože sa nejaký ten čas z rozhlasu poznáme. Prosím, no, týkaj. Tak. A týkali by vám možno aj Ružinovčania, pretože si myslím, že divadlo Selaví je v povedomí už naozaj dobre známe. Chodia na predstavenia, vidia, sledujú vás, navštevujú. A mne sa veľmi páči aktivita seniorov, ktorí si naozaj, ako som v tom úvode povedala, možno splnia ten svoj detský alebo mládežnícky sen byť raz herečkou. Aj keď som vyštudovala, mne sa to nepodarilo, alebo vo vašom divadle to tak je. Takže poďme začať možno len tou myšlienkou, že divadlo Selaví, špecificky divadlo seniorov. Evi, splnila si si sen? Musím povedať, že nie, nikdy to nebol nejaký môj sen. Čím ste chceli byť vy, len tak zo zaujímavosti? Ja som vyštudovala žurnalistiku a 20 rokov som pracovala v Slovenskom rozhlase a potom som zase robila ako hovorkyňa a dnes učím na katedre marketingovej komunikácie Filozofickej fakulty Univerzity Komenského, ale už ako študentka som hrala také divadlo, tiež ochotnícke, kde sme boli taká spoločnosť, partia. Bolo to s Paťou Jariabkovou, s Elenkou Kotovou. Oni potom sa neskôr samozrejme dostali k tomu divadlu aj hlbšie, ale aj k moderovaniu a k ostatným veciam. A ja som sa k tomu dostala teraz, pred asi dvoma rokmi a pripojila som sa k tomuto skvelému súboru, ktorý vlastne oslavuje v tomto roku už 5 rokov. Perfektné. 5 rokov, koľko členov, keď už sme pri tých číslach, má aktuálne divadlo Selaví? Viem, že tam sa to možno aj mení. To sa mení priebežne, pretože niektorí divadelníci, ani nechcem povedať, že odchádzajú, ale niektorí sa proste odpojili a zostali tam to zdravé jadro divadelné, ale skôr k nám teda prichádzajú divadelníci, ako odchádzajú. Čo som v súbore, ja tak ešte nikto z toho súboru neodišiel a chodia tam veľmi radi. Moji spoluherci, samozrejme, že máme aj iné profesie v tom divadle, tak ako to v tom divadle naozaj má byť. No a samozrejme, sme radi, že máme aj režisera pána Hanáčka. No a to sa idem opýtať, pri všetkej úcte k zrelému veku seniorskému nezapadáš do tejto kategórie? V relácii pre seniorov som ešte ako host nebol, takže, ale už je asi na čase. Takže premiéra, no a ty si sa premiérovo ocitol v spolupráci s divadlom ako hostujúci režisér. Robil si divadlo aj predtým? Áno, ja robím divadlo už 30 rokov.
robím divadlo Ochotnícke, robím divadlo Pod Tatrami v Kežmarku a v Ľubici. O, pekne. Takže ja mám Ochotnícke divadlo. A keď si hovorila o tom splnenom sne, tak v podstate pre mňa to bol taký splnený sen, pretože ja som vždycky mal také zdravé vnímanie seba samého a vedel som, že herec zo mňa nebude. Ale strašne som to divadlo chcel robiť, tak som pochopil, že keď chcem robiť divadlo, musím si nejaké vymyslieť. Herec nie, ale komandovať druhých v tom najlepšom slova zmysle, samozrejme. Ale Sandri, to si ľudia myslia, že režisér je ten, ktorý komanduje druhých. Čiže nie je to tak, že mamička nie. A režisér majú vždy pravdu? Nie, je to vždy tak, pretože... A zvlášť práca s ochotníkmi, ty môžeš komandovať profesionálov, ktorí vedia to remeslo, môžeš po nich kričať, ako zvykol kričať pán Bednárik, on bol tým známy, môžeš po nich hádzať papiere, ale keď tam máš raz človeka, ktorý to nevie, ktorý to neštudoval, nevie to, čo máš ty vyštudované, ako sa čo robí, a keď chceš z toho človeka niečo dostať, nemôžeš na neho kričať. Vôbec. Akože ani kričať, ani nemôžeš byť sprostá, pretože ten človek sa zasekne a nedostaneš z neho nič. Čiže... Dobre, otočme to, čo môžeš. Aký je prístup k tomu, aby ste sa pochopili? Aby ten herec urobil možno, čo režisér potrebuje alebo chce? A aby to ešte bolo aj taká vzájomná pekná symbióza? Môžeš robiť to, čo musíš robiť v živote najbežnejšie, a síce komunikovať. Musíš komunikovať, musíš vysvetliť, čo asi chceš, aká je tvoja predstava. A na tej linke herec-režisér, to musí proste takto fungovať. Herec musí pochopiť, čo chceš, a spolu hľadáte, ako to urobiť. A to spolu je dôležitá vec, pretože viem, že veľakrát to ide... A je pekné aj pre režiséra vidieť ten vklad herca. Je to už možno aj také autorský vklad, že ja ako herec ponúknem čosi a verím, že to funguje a deje sa. Hrala som aj amatérske divadlo a tam tí ľudia prichádzali možno s takým nápadom alebo tak vedeli tú myšlienku ešte ozvlášniť alebo možno posunúť, že je to aj pekné. Ono, Sandri, v seniorskom divadle ten najväčší vklad je ten vek. Lebo ja to stále hovorím, že keď príde 70-ročný človek na javisko, na ktorom ten vek vidno, on už má polovicu úspechu za sebou, lebo... Uveria. Áno, ty roky nenamaluješ. Namaluješ vrásky, ale to nenamaluješ. Mm-hmm. Ty tú neistotu v chôdzi, tú neistotu v gestách, tú takú amatérskú, neprofesionálnu trému, to sa nedá zahrať. Ale je to autentické. Je to autentické, práve ono. Áno, a to je to. Pekne. Pani Chudinová len tak prikyvovala. Mne sa mimochodom páči každá jedna vrázka na každom seniorovi, pretože v tej je život, v tej je zažité a v tej je to a pre divadelníkov teda... Myslím si, že o to zvlášť a o to lepšie. No hovoríte o senioroch. Ja som sa pýtala, či k vám sa môže hlásiť nejaký taký menej senior okrem pána režiséra. Zatiaľ sa to nestalo, ale je nejaká veková hranica alebo veková kategória ľudí, ktorí by si chceli s vami zahrať? Ako je to? Ako to funguje? Tak zatiaľ sme sa s tým nestretli, že by sa k nám hlásili nejakí veľmi mladí ľudia, že by chceli s nami hrať. Ale občas sa stane, že nám niekto zatelefonuje. Napríklad aj tak sme získali nášho skvelého kolegu Janka Hovorku, že on zatelefonoval, našiel si číslo, zatelefonoval, že on by chcel hrať divadlo. Tak Darinka Štelerová ho zavolala na skúšku, prišiel, prehovoril však a má krásny hlas. Má nádherný hlas. Čiže my sme sa všetci do neho ako do herca zamilovali, že s týmto krásnym hlasom, samozrejme, že aj ostatní kolegovia. A každý má svoj vklad každý a svoj... Má, určite. Mm-hmm. A tak sme si ho obľúbili a je našim členom. No lebo ten takže... Jano prišiel s tou hlavnou devízou, ktorú musíš mať. Jano prišiel Chcieš. S tým, že chce. Mm-hmm. Že chce, že ho to baví. A naozaj je to pán, keď si spomínala tie rôzne profesie, on bol tuším elektrikár. Alebo niečo také. Elektroinžinier. Elektroinžinier. On je to jeden veľmi praktický muž, ktorý všetko vidí veľmi prakticky a veľmi dobre sa s ním komunikuje, je veľmi pragmatický v takých tých praktických veciach. Veľmi dobre. To je k tomu umeleckému zase veľmi zaujímavý benefit, že práve o to takto zracionálne a zreálne. Umenie je jedna vec, ale prevláčať tie rekvizity a skladovať to a zaistiovať tú logistiku, to je zase vec druhá. A tam ti umenie nestačí, tam potrebuješ mať dve šikovné ruky. No keď som spomenul tie povolania, marketingový špecialista, chemička, laborantka, učiteľka, zamestnanci štátnej správy, novinár, ekonóm, podnikatelia, vysokoškolská učiteľka, revízny technik, elektro, to bude možno on, a administratívna pracovníčka. Neuveriteľná všeho chod ľudí, ktorí hrajú divadlo. No práve. To stačí napísať hru, kde bude každý hrať seba. Chvíľočku.
A fungujú takto ľudia, je to ich hlavná náplň práce v úvodzovkách, čiže ich seniorský koníček, alebo ešte popri tom aj stíhajú ako seniori pracovať? Možno začať vlastným príkladom, pani Chudidová. Áno, ja určite, ja ešte pracujem, áno, a máme aj ďalších dvoch kolegov, ktorí ešte pracujú, takže je to pre nás trošku náročnejšie, ale zase je to taká záľuba, ktorej sme ochotní venovať ten čas, pretože nás to baví, radi spolu komunikujeme, pretože divadlo je vlastne o komunikácii. A tá komunikácia je to, čo nás vlastne spája. A to, čo teraz chýba. A to, čo teraz často chýba. A preto sme si vytvorili nejakú malú komunitu, kde sa vlastne stretávame a komunikujeme medzi sebou a zároveň odovzdávame nejaké odkazy aj tej verejnosti. Pretože divadlo nie je len o tom, že my si chceme zahrať, ale chceme aj nejakú myšlienku pretaviť do nejakej reality, aby aj tí návštevníci, ktorí prídu si z toho divadla, nejaký ten odkaz odniesli. A na to práve slúžia tie naše hry. A verím, že niekoho ste aj v tejto chvíli možno zaujali a povie si OK, chcem to vyskúšať, chcem sa prihlásiť, ísť len skúsiť. Verím, že aj takých bolo viac, že len skúsili, zistili, že možno to niečo pre nich nie je ďalej. Za vyskúšanie nič nedáte. Alebo dáte? Máte nejaké talentovky? Aký je ten spôsob výberu? Alebo naozaj príde človek, ozve sa, môže si vyskúšať zahrať? No, nejaké talentové skúšky sa nerobia, ale kto prejaví záujem, že by chcel si zahrať divadlo, tak vyskúšame ho, predovšetkým najskôr si prečítame nejaké texty, pridelíme mu nejakú rolu a tam sa vlastne ukáže, že či na to má alebo nemá. Niektorí prídu len, že by chceli pomáhať v tom divadle. Máme kolegyňu. No povedzte ten krásny, to je práve príbeh. Chcem povedať, že máme kolegyňu, ktorá prišla, že ona teda nechce hrať vôbec, nikdy v živote na to nemyslela, ale ona by strašne rada šepkala. Takže ona sa učila s nami tie role, že šepkala, raz niekto neprišiel na skúšku a Mirka sa teda ujala tej role, ktorú sme jej pridelili, a robila to tak výborne, že režisér povedal, že skvele, môže hrať. A odtedy aj hrá. Takže im ste uhovorili. Áno, lebo to je nie o talentových skúškach. Každý, kto by chcel hrať divadlo, musí si sám položiť otázku, že či na to má. Ale to, či na to má, to nie je o tom talente. Či má na to čas. Či si bude vedieť zariadiť ostatné aktivity, pretože to je strašne veľa skúšania. To je učenie sa textov. To je istý taký diskomfort. Hej. Či má na to, že sa zrazu bude stretávať s ľuďmi, treba si uvedomiť, že keď má človek 65, 70, 75 rokov, má už čosi odžité. To je človek, ktorý má svoj svet, svoje nejaké názory a tak svoje ďalej. Svoje rituály, svoje veci, ktoré potrebuje áno, mať. A tam ide o to, že ako tí ľudia sú ochotní komunikovať, prispôsobovať sa a tak ďalej. Ja sa máme prispôsobím, lebo však s ňou žijem odjak živa. Ale či sa chcem prispôsobiť rovesníkovi, ktorý má iné názory, ktorý ma celkom nebaví. Hej. Čiže to je to, že či mám na to, či sa mi chce vyjsť z tvojej komfortnej zóny a obetovať tú víkend, tú večer, tú ráno, lebo skúša sa, kedy treba. Ale nie je to teda len o skúškach. Musím povedať, že je to aj o tom učení sa textom. Ano. Pretože hra, ktorá má, dajme tomu, 40 strán, hráme ju hodinu, tak tie texty sa treba naučiť. A to tiež nie je jednoduché a tiež tomu treba ten čas venovať. Mi hovorte, ja mám krátko po 50-ke a veru, nezapamätala som by to sa, kedysi sme sa na škole smiali, že memorimorovať si texty. Vedia sa seniori naučiť veci, predsa len tá pamäť a to, že dobre, naučím sa, ale ja to o 10 minút neviem. Ako to dokážete? Naučíme sa tie texty, pretože nejako si Tú pamäť viažeme možno aj k tomu priestoru, ale režisér hovorí, že to ešte stále dobre nevieme. Ale naozaj, ja sa snažím učiť texty tak, že si ich viažem k tomu priestoru, kde sa pohybujem. A vtedy, keď som na tom konkrétnom mieste, tak sa mi vybaví tá replika, ktorú mám povedať. Ale aby som nehovorila tak vzletne, tak musím povedať, že máme aj šepkárky a niekedy aj dve, jednu na pravej, jednu na ľavej strane. A keď sa nám stane, že tie texty naozaj vypadnú, tak nám veľmi radi pomôžu. Ale ono je to presne o tom, že to ty ako vyštudovaná herečka vieš, že v tom divadle niekedy ťa tí diváci tak obdivujú, ako si dokážeš zapamätať také množstvo textu. Áno, množstvo textu je na obdiv vtedy, keď máš dvojstranový monológ, ktorý rozprávaš v stoji alebo v sede a nič pri tom nerobíš. To sa musíš naučiť, ale ty keď máš tie klasický dialog, ktorý môže mať aj 10 strán, ale tebe sa to vždycky fixuje na ten pohyb. Viem, že teraz zoberiem šálku zo stola, teraz položím knihu, teraz sa otočím. A toto si oni zafixujú veľmi ľahko. Tam je zase to je len o tom, že každý ten ochotnícky herec v tom divadle má možnosť
aj hľadať svoje mantinely. A on objaví v sebe niečo často, o čom ani nevie. Oni mali strach, keď videli, keď sme robili toho Mekíša, videli teraz 50 strán textu, tak mali z toho strach, ako sa to naučia. Sandri, ja som šepkal na premiére prvej aj druhej. Koľkokrát som musel šepkať? Ani raz. Všetko to vedeli bez šepkára. Oni všetky tie texty vedeli. Na prvej premiére trošku akože že sem tam niečo skočili, ale druhá premiéra išla tak, že oni išli od slova do slova. Ja som len tak akože si listoval, ja som to s nimi tak ako šiel, ale oni sa ani raz nepomýlili, oni tie texty vedia. Tam nie je práve, že v divadle, a to tiež dobre vieš, a možno naši diváci nie, že v divadle nie je taká tragédia, keď zabudneš text. Skôr, keď zabudneš niečo na to javisko priniesť, čo ten druhý tvoj partner na to javisko potrebuje. Áno, to... A toto oni, keď pochopia, tí ochotnícki herci, tak vlastne zistia, že aha, tak to nie je také ťažké. A ja viem aj improvizovať, a ja viem aj zareagovať rýchlo, a ja zároveň počúvam a ešte ja viem z toho možno zaujímavú situáciu robiť. Každý, kto chce hrať, môže, keď samozrejme nemá nejaký... Ty si to tak pekne povedal pred vysielaním. Ja hovorím, že aj niekoho tak ako jemne s prepáčením, ale pošlete, že prepáčte, nemáte na to. Ty si povedal, že jednoducho nie. Že každý si tú svoju úlohu tam jednoducho nájde. Zase, výhoda toho, že robíme s dospelými ľuďmi vo veku 60-65+, ktorí už majú tú základnú príčetnosť, že asi 70-ročná pani, ktorá, ja neviem, sa zajakáva, má tichučký hlas, nikdy v živote nerozprávala, tak asi nebude chcieť hrať Júliu zalúbenú. Hej, že ako to, každý svoje veci vie. To je presne tá Mirka naša, ktorá chcela len medzi nami byť, a ona, že ja len tu budem, že ja vám budem šepkať, alebo hoci čo pomáhať, na javisko nie. Hej, že neverila si, ale ja fakt som presvedčený, že každý, kto hrať chce, kto má aspoň trošičku odvahy, to dá. To zase nie je také, neoperujeme hlavu pre pána Jana, to sa hráme. Vy tak pekne o tom hovoríte, ja chcem byť chvíľu staršia teraz, aby... Poďme, už sme spomínali Mekíš, to je aktuálna hra, ktorá bola nedávno odpremierovaná pod tvojou hostujúcou režisérskou taktovkou, ale celkovo repertoár. Aký si vyberáte, či sú to teda pôvodné veci, či sú to staré klasiky, možno či máte autorský spôsob tvorby, ako je to s repertoárom? Všetko, čo ste povedali, je pravda. Pravda. Áno, máme aj autorský, máme kolegu jedného zo zakladajúcich členov divadla, Vlado Kalina, tiež redaktor bývarý, takže má zmysel pre písanie, takže on napísal tú základnú hru, ktorú sme hrali, Uzlíky priateľstva. Napísal to zo súčasného života seniorov a si myslím, že je to veľmi vydarená hra. Tie sme to robili s profesionálnou režisérkou a podielal sa na tom aj Vlado Kalina, takže máme aj autorské. A samozrejme, prebrali sme aj túto hru Mekíš, to je Henry Davies, autor, je to anglický autor, zo začiatku 20. storočia, tam sa odohráva v tomto prostredí tá hra. A máme aj takú hru, ktorá sa volá Zabudla som, a tá je zo súčasnosti. A je o rozhovoroch medzi matkou, dcérou a vnúčkou. Tri generácie. Tým, že tri generácie žien a mamička, teda starka, ktorá má Alzheimerovú chorobu. Takže o tom je celá tá hra, ale skončí sa dobre. Tak verím, happy endy potrebujeme. To sa vždy diváci potešia. Máme aj posledné 3 minútky. Ja som... Ty si mi pekne povedal, rozprávať my budeme celú hodinu. Teraz mi je málo, pretože ešte sme nespomenuli. Živíme sa tým obaja. Literárno-dramatické veci, pásma, ktoré tiež robíte, ale nie ste tu posledný krát, to už teraz divákom sľubujem a vám tiež, lebo je to pekné, že sa ľudia takto dokážu stretnúť a vyrobiť niečo zaujímavé, ale to stretnutie, povedzte mi ešte na záver logistiku. Povedal si Marcel, že chce to veľa času, chce to možno výjsť z toho komfortu a zrazu si ten týždeň zorganizovať inak. Koľko, ako sa stretávate, môžeme povedať, že v prievoze, v spoločenskom dome máte stály priestor a potom vystupujete. Áno, sme veľmi vďační Ružinovu, že máme tento priestor k dispozícii. Minimálne 3-krát do týždňa sa stretávame. Samozrejme, pokiaľ máme pred nejakou premiérou, tak aj častejšie. Snažíme sa o to, ale ja som ešte zabudla povedať veľmi dôležitú vec. Povedzte. A to by som veľmi rada povedala, že robíme aj literárno-dramatické pásma a s tými našimi hrami a s pásmami chodíme po všetkých domovoch dôchodcov v Bratislave.
v rámci ich kultúrneho programu, pri nejakých príležitostiach, pri sviatkoch, volajú nás urobiť literárne pásmo. A je krásne, nie všetci už môžu prísť za kultúrou, tak chodíte preto za vami. Chodíme za nimi a my vieme, že to nie sú divadelné priestory. A režisér povie, toto hráte len v divadelnom priestore, ale my niektoré veci hráme aj mimo divadelného priestoru. Snažíme sa naozaj im tú kultúru priniesť, pretože polovica z nich je na vozíčku a ako inak by sa dostali do divadla, keby chceli ísť kolektívne. Takto sa stretnú, pozrú si naše predstavenie a myslím si, že sú veľmi radi, že divadlo prišlo k ním. Chodívate vy za ľuďmi, za svojimi divákmi, chodívate aj na festivaly. Jeden vás čaká v máji však. To budú konfrontácie. Mm-hmm. Divadelné konfrontácie. Áno, tam bude ideme veľa divadiel, ale... Myslím, že 19 súborov je prihlásených, takže ideme tam s dvoma hrami. Podarilo sa nám, že nás vybrali obidve tie naše hry, tak sa veľmi tešíme a budeme zvedaví na to, akú spätnú väzbu dostaneme. Máme už dva diplomy z divadelných konfrontácií, tak uvidíme, ako to dopadne tento rok. Ja možno ešte doplním, že keď sa rozpráva o činnosti nejakého ochotníckeho divadla, vždy sa rozpráva o tom, že na koľkých festivaloch si bola, koľko máš predstavení a koľko cien si doniesla. Keďže sa blížime k záveru tohto nášho rozhovoru, ja chcem len povedať, že to nie je cieľom odohrať čo najviac predstavení a zbierať ceny. Najzaujímavejšie na tom je fakt to, že sa tí ľudia stretávajú a pre mňa, prečo som ja do toho išiel, je najdôležitejšie to, že sa ľudia stretnú na to, aby niečo urobili pre iných. A to je veľmi dôležité. A takisto verím, že nás nepozerajú len seniory. Že nás pozerajú diváci 50+, 40+. A ja si myslím, že nemáme sa tak zle, aby každý, kto je v produktívnom veku, nemohol urobiť niečo vo voľnom čase len tak a zadarmo. A to je tá hodnota, ktorú môže každý. Nemá každý na to, aby, ja neviem, šiel ošetrovať nejaké ťažké prípady, ale každý môže dať čas, lebo čas je náš. To má každý. A urobiť radosť tomu divákovi, áno, za ktorým to je, chodíme. To je akože ten core business všetkých týchto zaujímavých združení, že robiť spolu niečo pre iných, lebo každý môže. Úžasná vec. Ani sa mi nechce nič hovoriť na záver, lebo toto bola bodka hodná divadelníkov. Tak len poviem hodno majstrovi Gotovi. Selaví, týmto končíva. Bohužiaľ, končiť musíme. Ale len s tým dobrým pocitom, že divadlo seniorov, divadlo Selaví tu je o vás, pre vás, pre všetky generácie. A verím, že tak budete fungovať aj ďalej ešte dlho, dlho. Veľa zdravička, hlavne chuti a toho krásneho posolstva, ktorého si povedal, že každý môžeme. Ďakujem srdečne, že ste tu boli. Ďakujeme za pozvanie. Radi. Nuž a keď divadlo, tak pri ňom ešte na chvíľu zostaneme. Spomínal sa aj Dom kultúry Ružinov, divadlo komédie v ňom pravidelne hráva. A toť aj s novou vecou, samozrejme, museli sme byť pri tom. Danny Robbins, známy anglický spisovateľ, novinár, dramatik, ešte v roku 2021 napísal hru 2.22 Príbeh duchov. Tá sa stala úspešnou na viacerých európskych scénach. Na Slovensku ju mohli diváci vidieť len v podaní divadla komédie, ktoré ako prvé prišlo s touto hrou. Priniesli sme dnes súčasnú hru britského dramatika Dannyho Robinsa s názvom 2.22 Príbeh duchov. A tá výnimočnosť toho textu je v tom, že spája naozaj aj tú komediálnu ľahkosť, aj takú, tu by som povedal, nezáväznosť, úsmevnosť, ale aj s príbehom, ktorý je veľmi dramaticky zaujímavý, ktorý verím, že diváka bude držať v napätí, že ho bude sledovať, že je veľmi ten príbeh premenlivý, má naozaj vynikajúcu pointu, ktorú nechceme a nemôžeme prezradiť, ale predovšetkým prináša tému, ktorá nielen na slovenských, ale aj na svetových javiskách je novinkou a to je téma lovenia duchov. Toho, že či vôbec veríme na to, že niečo mimo našej racionálnej reality sa objavuje, niečo, čo nás môže zaskakovať. Divadelná inscenácia je v poradí už 10. premiérou divadla komédie. Napínavý thriller, počas ktorého sa budete báť, ale aj smiať, vám zaručuje nezabudnutelný zážitok. Je to asi prvýkrát na Slovensku, čo majú ľudia možnosť vidieť mysteriózny thriller nielen v kine, ale aj v divadle. Takže tí z vás, ktorí sa chcú prísť pobaviť, ale aj trošku sa pobáť, tak príďte na predstavenie 2.22, hráme v TK Ružinov. Asi každý môj kolega by vedel povedať, že premiéra je naozaj veľmi špecifická, ale verím, že to teda dopadlo čo najlepšie, o to sme sa snažili a verím, že to bude
čím ďalej, tým lepšie reprízami. Práca režisera a skvelých hercov sa ukázala na niekoľkominútovom standing ovation. Hľadisko bolo preplnené dávom ľudí, čo je pre hlavných protagonistov obrovským úspechom. My sme to dnes hrali prvýkrát pred divákom. Väčšinou bývali generálky, teraz sa to nedalo, nebolo to možné z technických príčin. Takže sme boli vlastne aj my v očakávaní, ako diváci budú reagovať. Takže v začiatku nás to tak akože vyrušovalo, ale potom sme mali pocit, že ten divák sa na nás napojil a už to tak nejako išlo ako po masle. Som veľmi zvedavá na reakcie. Zatiaľ niektoré, čo už som mala možnosť počuť, tak boli veľmi dobré. Tak som zvedavá, ako to bude žiť potom tým ďalším životom. Premiéra je jedna vec, ale ja sa na to teším. Ja túto hru mám rada od začiatku, od prečítania, cez skúšanie práve s tými ľuďmi, ktorí tam sú, aj s tým režisérom, ktorý to robil, takže na to sa veľmi teším. Divadlo komédie už od jesene tohto roku sa s touto inscenáciou predstaví po celom Slovensku. Príbeh duchov si môžete najbližšie pozrieť opäť v Dome kultúry Ružinov 28. apríla. My sa veľmi tešíme, že dnešné predstavenie bolo tak rýchlo vypredané, že sme mali mnohých hostí, že sme možno ani nevedeli všetkých uspokojiť. Inscenácia 28. apríla je takisto vypredaná. Dobre sa predávajú predstavenia aj májové, aj to júnové. Takže srdečne pozývame všetkých divákov, bratislavčanov, nech navštívia našu stránku Divadla komédie a priamo cez ňu si môžu kúpiť vstupenky. Všetci sa na nich tešíme. Pre TVR Valeria Konevých. Divadlo ešte budeme spomínať aj s ďalšími hostiami dnešného vydania Klubu seniorov. Trpeli týmto ochorením pápež Jan Pavol II, americký prezident Ronald Reagan, boxer Muhammad Ali aj spevák Johnny Cash. Zdraví ľudia si o nich často myslia, že sú opilci, zašpinení bezdomovci a nepríčetní, ale pritom naozaj potrebujú pomoc. Som veľmi rada, že v tejto chvíli poskytneme možno pomoc informačnú, ako sa týmto ľuďom žije, čo možno potrebujú, ako sa správať, ak možno práve uvidím človeka s diagnózou Parkinson, o ktorej ideme v tejto chvíli hovoriť, akým spôsobom mu dokážem pomôcť. Ale budem veľmi rada, že sa porozprávame aj o tom, ako fungujú, ako nie, že sa nevzdávajú. Oni si ten život vedia, samozrejme, v rámci svojich možností užiť a tešia sa. A medzi niektoré aktivity, okrem cvičenia, ktoré im pomáha, patrí aj už spomínané divadlo. Srdečne u nás štúdiu. Vítam predsedničku občianskeho združenia Pupalky Dagmar Pupalovú. Vítaj u nás. Dobrý deň, ďakujem. Tiež sme sa už mali príležitosť poznať, takže dovolím si tykať. A Juraj Kabina je parkinsonik. Vítajte a veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Tak, môžeme začať. Na úvod si dovolím ešte ťa predstaviť ako, Dagmar, ty si perpetuum mobile v ľudskej koži, pretože vyštudovaná právnička, interiérová dizajnerka, hrala si vo filmoch, režírovala divadelné predstavenie, no a pracuje s ľuďmi postihnutými Parkinsonovým ochorením. Ako si sa dostala práve k tejto spolupráci? A dnes už poviem symbióze, pretože vy ste tak prepojení aj spolu so sestrou, áno. Že to funguje. Tak ako ste sa našli? Začalo to tak, že moja sestra študovala fyzioterapiu a tam sa stretla práve s pacientami, ktorí majú túto diagnózu a cvičila s nimi. No a sa sťažovali teda, že vo voľnom čase nemajú s kým cvičiť, je nedostatok fyzioterapeutov, budem stručná, tak sa im ponúkla, že vo svojom voľnom čase sa im bude venovať. Tak začala s nimi cvičiť a počas týchto cvičení ja som mu teda obdivovala, že to dokáže, že teda má ten entuziasmus a za každým mi spomínala, že radi by aj tancovali. A my sme teda deti slukárov, tanec máme v krvi, tak ma presvedčila. Ja som teda jedenkrát išla na túto hodinu cvičenia a som im ponúkla tanec. Reakcie? Oni sa tešili veľmi, ale ja sa musím priznať, že ja som bola v takom jednom šoku, lebo ja som si myslela asi ako aj bežná populácia, že Parkinsonova choroba sa prejavuje tým, že sa trasú ruky. Ale keď som videla, že sú tam aj mladí ľudia a napríklad sa stane, že zamrznú, padali, niekto cúval dozadu, niekto bežal dopredu. A ja som naozaj nevedela, že čo mám robiť. Ja som mala pripravenú kreáciu, pustí sa muzika, ukážem kroky a zrazu som zistila, že no tak Dagmar, tu musíš ale teraz riadne variovať a buď veľmi kreatívna. Takže takto to začalo a až sme s Jurajom, mojim tanečníkom, nacvičili tanečnú zostavu, s ktorou sme aj vystupovali. A perfektné. A naozaj ten tanec má veľmi pozitívny vplyv na,
na túto diagnózu. Spomeniem ešte aj cvičenie, samozrejme aj ten pohyb, ktorý je dôležitý pre Parkinsonikov. Pán Juraj, ak si môžem dovoliť, nechám to na vás, koľko poviete, ale kedy ste vy začali registrovať vaše ochorenie a možno ako dokážete fungovať aj s tým polousmevom, čo máte, a verím, že bude celý úsmev. Aspoň asi pred takým 11. a 12. rokmi, keď som bol pri pokladni v Tesku, a tam som myslel, že normálne som rýchly. A tam som počul, bude to ešte tento deň, vtedy som si spomenul, že niečo je so mnou, slyšel som lekáru, je to v momente Parkinsona. Mm-hmm. Hneď vedeli. Hneď vedeli. Mm-hmm. A tam ste ešte hýbali rukami, nohami, v poriadku to bolo? Tam to bolo ešte tak, že vtedy som ešte sa kmitál. Mm-hmm. A keď mi nastavili lieky, tak som sa prestal, že to kmitál, vidíte aj teraz v pohode. Mm-hmm. Ale časom som začal strácať rovnováhu. Preto mám pri sebe tieto palice trekkingové, tie mi pomáhajú, keď idem, alebo zamrzám napríklad na prechode. Mm-hmm. Idem a vidím, akože ide auto. Normálne mám zamrzne na prechode a neviem sa pohnúť. To je neuveriteľné, ťažké, ale jedno jedna práve z takých dosť častých vecí, ktoré sa Parkinsonikom dejú. Vy to aj voláte freezing? Je to freezing, áno. A my aj robíme okolo toho takú osvetu, že sa snažíme učiť, ako reagovať no, v danej prosím, situácii. Máme tu čas, tak povedz aj na to, pretože ja naozaj, keby som pána Juraja videla, veľmi mu chcem pomôcť, len keď zamrznutý, naozaj by som nevedela, že ako. Áno, no v žiadnom prípade ich nesmiete ťahať, lebo oni stuhli, on je vtedy tvrdý a vy keď ho potiahnete, on automaticky padne. Vtedy treba podložiť svoju nohu pred jeho nohu a jemu mozog vyšle signál, aha, prekážka a našlapne. Čiže, a to treba niekedy robiť aj za sebou niekoľkokrát, až príde do toho cieľa, kam sa potrebuje dostať. Naozaj treba trpezlivosť, žiadne nadávky. Treba naozaj takýmto spôsobom to urobiť. Sme urobili k tomuto aj také krátke video, kde sa to ukazuje. Malo by sa to vysielať v dopravných prostriedkoch. To všetko máme rozbehnuté, len treba to ešte ďalej posunúť. Stále a veľa, pretože neviem, aké máte skúsenosti, pán Juraj, s ľuďmi. Či sú ochotní pomôcť, či vás aj nechajú tak. Je to kadejaké. Našťastie som bol na dobrých ľudí, že keď ma vždy zobrali, sa mi vysvetli, ako mám vzať tú nohu, aby som preskočil, alebo ma nadvihli a odniesli ma. Tak to som zastavil dopravu. Čiže neťahať sa snažiť, ale nie. Podložiť nohu, aby akože ten mozog dostal signál, že má čo si prekračovať. A keď musím povedať, že každý ako ináč reaguje. Niektorý povedal, že raz, dva, tri. Niektorý, že nadvihli nohu. Stačí ukázať a skočiť cez tú nohu. Stalo sa vám aj opačne, že vám niekto nepomohol? Nie, zatiaľ nie. Zatiaľ mi vždy pomohli. Som stal stáť uprostred križovatky, uprostred mesta, takže vždy mi pomohli. Niekedy ma dokonca prenieť až prenieť. Takže vďaka Bohu ešte sme aj všímaví. Ale máme príhody také, kde im naozaj nadávali aj šoféri z auta, že samovrách a blbec, že zmizni z tej cesty a oni sa jednoducho nevedia pohnúť. Je to tragédia. Alebo keď si padol na zem na kolajniciach a po štvornožky si sa preplazil na druhú stranu električka, ten šofer ťa ani vidieť nemohol. Takže takéto situácie, to by bolo na dlhé rozprávanie. Pán Juraj, a je to také, že vy tesne predtým cítite, že sa ide niečo diať, alebo to je v sekunde? Cíti to. Ja už napríklad zacítim, že padám. Tá sa nastavím, ako by na pravú ruku a vždy padnem, alebo na ľavú. To načasne sa mi ešte stalo, že sa zraním. Že ako? Ale tesne predtým, už idem dole. Ale len tesne predtým, čiže nejak dopredu. Dagmar, ale je obdivuhodné, že vy to aj zvládate. Ani psychicky nie je jednoduché pri svojom živote vidieť toľko, lebo verím, že tých príhod a tých zážitkov aj ťažkých je veľa. O to viac teda klobúk dolu, že sa podarilo. Ty si aj zakladateľkou a v podstate aj predsedníčkou Združenia Pupalky. Pupalové, to je zasa sestry. Hej. Čiže pomáhate. Povedz, že akým spôsobom sa dá pomôcť. A ešte predtým sme klub seniorov, ale Parkinson sa netýka len tejto vekovej kategórie. Tak my sme cvičili 4-krát do týždňa, mali sme prenajaté priestory. Bohužiaľ, korona všetko prekazila, priestory teraz nemáme, tak sme sa snažili cvičiť vonku v prírode. A cvičíme s kruhmi, to sú tieto smoothy kruhy, kde bežia. My aj vidíme ukážku, áno, že ako to. V tých kruhoch sú 4 ocelové guličky, čiže žiaden magnet môže s tým cvičiť hoci kto. Napríklad pri tomto obrázku sa vypúšťa lymfatický systém, lebo ten vieme, že sa sám nevypustí, to musíme mu pomôcť manuálne.
a krásne to stimuluje, aktivuje všetky svaly, aj vnútorné, aj vonkajšie. Veľmi priaznivo spôsobí na Parkinsonovú chorobu. To ešte treba povedať, že ono to nie je vyliečiteľná choroba, ale dajú sa tie príznaky aspoň udržiavať tak, aby ste vedeli chodiť, aby to bolo... Dobré obrázky. Ako podstatný je pohyb. Pohyb, mm-hmm. pohyb. Oni sa musia hýbať. Ako náhle sa nehybú, tak ten organizmus začína tvrdnúť a balancia sa stráca. Pohyb úplne dole, odchádzame, to je nebezpečné. Mm-hmm. Keď som povedal, že mám som niektorých kamarátov, ktorí prestali chodiť, lahali, už bohužiaľ, kde sú to medzi nami. Ja len ukážem, ono to aj tak fajn. Takto. Treba takýto Vybrujem. Pohyb robiť, Aha. tak dole, hore, mm-hmm. dole, hore. A on vydáva aj krásny zvuk, to keď sme naozaj, že boli aspoň 10-15 a každý s tým cvičil, dá sa s tým krásne ukludniť nervový systém, mm-hmm. to sa položí na hrudník a teraz sa tak hojdáte zo strany na stranu a ten zvuk, ktorý teda všetci keď cvičíme... To sa rozvibruje a tá energia v podstate niekto počuje, funguje a ide. Včeli, niekto počuje kvakať žaby, mm-hmm. niekto zase šumle sa, že naozaj, naozaj. A je to vedecky dokázané, že to takto pôsobí. Fantáziu jednoducho Parkinsonova choroba nevzala ľuďom a to je perfekt. Pretože okrem toho, že cvičia, môžu aj tancovať, čo si skúšala, aj keď tiež ako tie príhody, že niekedy spadli a zachytávať ich a tak. Takže Áno. postreh musíš mať výborný. No ale poďme k tomu divadlu, pretože divadlo sa nejakým spôsobom ťahá dnešnou reláciou a vy tiež máte nádherný počin za sebou. Skúšali ste alebo skúšate vec, ktorá je o vás, ktorá je aj pre vás, ale aj pre nás ľudí, aby sme pochopili, ako sa vám žije, aké to niekedy nie je ľahké, ale ako máte chuť jednoducho fungovať a ísť ďalej. Prečo som túto hru napísala? Dôvod je, že chcela by som dostať do povedomia takou kultúrnou, takou nenasilnou formou, čo naozaj títo pacienti prežívajú. Pretože tých príbehov je neuveriteľne veľa a ja som ich zakomponovala do tejto hry. Čiže je to skutočný príbeh. Je to presne o tom, ako sme so sestrou začínali. Ich príhody, Jura je tiež jedným z hercov, ktorý si zhrá. By vám nenapadlo, že budete hrať divadlo? Hrá, áno. Tam hrajú aj parkinsonici a ja v tej hre aj chcem priznať, keď napríklad zamrznú na javisku. Všetko máme nacvičené profesionálne. Keď zamrzne, ako sa to uhrá, prizná sa to. A po tej hre aj mám v pláne urobiť takú diskusnú mm-hmm. besedu, aby sa aj diváci mohli pýtať priamo parkinsonikov, čo zažívajú. A tá hra je určená už aj pre deti od veku, keď sú vnímavé, až po... 200. Je to úžasná vec, lebo naozaj úprimne poviem, pri všetkej ochote pomôcť nevedela by som, ako zareagovať. Jednak by som sa zľakla ja, že čo sa tomu človeku deje. Potom by som sa bála, že ako urobiť, aby som mu možno ešte nepriťažila. A v strede križovatky toto riešiť, keď vám v hlave melia a už tam ide autobus alebo auto. No klobúk dolu naozaj, ako to zvládate. Čo s divadelnou hrou? Viem, že ste skúšali aj v Slovenskom národnom divadle. Áno, áno. V Slovenskom národnom divadle mala byť premiéra. Veľmi nám vychádzali v ústrety. Bolo to akože strašne ťažké obdobie, ale dávali sme to. No samozrejme, taká smola, že týždeň pred premiérou bol zákaz kultúrnych podujatí, zákaz vychádzania a stalo sa nám to aj druhýkrát. Teraz bohužiaľ nemáme kde skúšať, nemáme priestory. Ja som oslovila už všetkých možných kompetentných. Priestory nie sú. Tak buď sa objaví nejaký milionár, čo nás zasponzoruje. Alebo divák televízie, TVR, ktorý alebo, si áno, povie, že mám tu priestor, chcem to dať týmto ľuďom k dispozícii. Výborne, to by bolo skvelé. Ja som tak pozitívne naivná, že viem, že sa to stane a musí sa to stať, pretože je to naozaj zmysluplná hra. Má to hlboký význam a naozaj aj zdravý človek si uvedomí, že naozaj dneska žijeme v takej stresovej, v takom stresovom období, že to napadá už aj mladých ľudí, čiže nie je to len o starých ľudí. My máme pacienta, čo hrá v hre, má 35 rokov. Mladý fešák. Takže takto, musíme si šetriť nervy.
Šetriť nervy. Ďalšia veľmi zaujímavá vec, ktorú ste ale urobili práve takú, aby bola rozpoznávacia. Áno. Aby sme vedeli, ak uvidíte tento znak, neviem, ako funguje, či je takto, je to dobré, hej? Takto je to dobré. My máme tiež pripravenú kampaň, ktorou to chceme dostať do povedomia. My sme so sestrou vymysleli, je to aj teda patentované, aby sa to nedalo nejako zneužiť. A prečo sme to urobili? Práve z toho dôvodu, že nie sú rozpoznateľní na ulici. Mm-hmm. Keď napríklad, dobre, Juraj mrzne, padne niekoľkokrát, je zašpinený, teraz chce ísť do obchodu alebo do banky. Potom sa ešte stáva, že začnú sa zle vyjadrovať. Aj to je jedna potom zo symptómov. A to už celé, keď sa prekombinuje, ešte aj ten stres do toho, vy naozaj ako laik nemôžete vedieť, že aha, ten má Parkinsonovú chorobu. Ich symbolom je tulipán. Ale my sme rozmýšľali nad niečím špecifickým, čo naozaj už z diaľky uvidíte, že aha, to je ten pacient, ktorý trpí touto chorobou a viem, že nejakým spôsobom mu musím pomôcť. Je to na reflexnej látke, je to ako keby aj stop. Tie šípky ukazujú, že oni idú rôznymi smermi. Áno, idú dopredu, dozadu, padajú, tá disbalancia. Proste nevyspytateľné v tom. Áno. Takže naozaj rok sme to kreovali, rok sme nad tým rozmýšľali, ako to urobiť. A toto už je v uliciach? Alebo ešte to ešte nie bude? Je v uliciach, lebo ja som chcela, a teda aj so sestrou máme taký plán, že by to dostávali zadarmo. Tieto znaky. Oslovovala som aj ministerstvo zdravotníctva, ale nebudeme zachádzať do detailov. No, zatiaľ na to nie sú peniaze, ale nájde sa určite aj na to. Takže... Ale je úžasné, že veľa vecí, aj keď nie úplne vidieš, že vidíš. A vidíš to vďaka ľuďom ako pán Juraj, že má to zmysel investovať všetky schopnosti, energiu, chuť, čas aj napriek nezdarom. Ja verím, že ja som ten optimista, rovnako možno naivný ako ty, že sa nájde priestor, že sa nájdu ľudia. Pretože ak ide o dobrú vec, ktorá sa robí srdcom, jedna reholná sestra mi to tak krásne povedala, že ak človek robí veci srdcom, to sa nestratí. Pekné. Verím, že to tak bude. Čo najbližšie? Skúšate ešte ďalej, oprašujete tú hru alebo teraz sa venujete teda len cvičeniu? Zatiaľ to cvičenie a ako náhle nájdem priestory, kde budeme mať stále priestory, to je to, čo stále prizvukujem, že my nemôžeme sa stále hýbať, lebo my keď sme skúšali aj v tom Slovenskom národnom divadle, tak museli sme sa samozrejme prispôsobovať. Čiže raz sme skúšali v tej miestnosti, potom v tej a s tým majú tiež trošku problém, že stále sme menili dispozíciu, priestor, teraz kde je javisko, kde je divák, odkiaľ mám ísť, kulisy, kostýmy. To, s tým všetkým sa musí pracovať, musia mať svoje miesto. A toto je to, čo nám chýba. Čiže potrebujeme, ako náhle budeme mať stále priestory, začne sa cvičiť, tango, valčík, ča-ča-ča, divadlo, proste, lebo naozaj to pozitívne vplýva. A pozitívne to vplýva aj na zdravých ľudí. A chcem prepojiť aj zdravých ľudí, aj parkinsonikov, aj deti. To je ďalšia vec a tu som sa chcela aj opýtať, že pán Juraj, ako fungujete tá integrácia? Jednak rodina, to je prvý spôsob, že ľudia, ktorí sú okolo vás a sú zdraví alebo možno majú iné veci, ako vnímajú vás, ako vám dokážu pomôcť, pretože veľakrát je to ťažkosť nielen toho človeka, ale aj tých najbližších, tých rodinných príslušníkov môcť sa postaviť. Moja manželka, keď bola so mnou v stretnutí parkinsonikov, tak sa nevedela z toho zobrať niekoľko týždňov, keď sa videla, ako tam chodíme, koľko nás je, aj mladí, aj starí. Tak to rodina má zobrala normálne. Ja sa tiež to napracujem, že ej, Parkinson. Pámoško, zaplať, že ju máte, že vám takto pomáhajú. Pozdravujeme Jasne. Samozrejme všetkých a vlastne všetkých rodinných príslušníkov, či už parkinsonikov, alebo aj ľudí s ochoreniami, pretože myslím si, že nie viac ako snažiť sa postarať alebo len byť blízko človeku, ktorému je ťažko. Nikdy nevieme, kedy to budeme my. A naozaj nemám klobúk, ale dávam ho dolu pred ľuďmi ako Dagmar Pupalová, ktorá, hovorím, napriek všetkej nepriazni, snaží sa, robí a bude to robiť ďalej. Pojde. Pevne verím, a to mi sľúbte obaja, že sa tu uvidíme, keď budú priestory pred premiérou, na ktorú veľmi radi potom pozveme. Aj vám z toho zimomrielky, ak nás pozvete, prídeme veľmi radi však. Uvidíme. Akože uvidíme, prídeme. Prídeme, jasne. Parkinsonici majú aj zmysel pre humor a to sa mi veľmi páči. Musí mať humor. A to majú, toto je naozaj obdiv. Aj v tých strašných situáciách, čo počujem, tak stále sa vedia nad tým zasmiať. A to naozaj, jak si povedala, klobúk dole.
Veľmi pekne ďakujem aj za možnosť nazrieť do vášho sveta, ktorý nie je ľahký, ale aj vďaka ľuďom, ako ste a nastaveniu, ktoré máte, sa jednoducho dá zvládnuť s cťou, ako pán Juraj povedal, s humorom aj. Ďakujem srdečne, že ste tu boli. Ďakujeme pekne. Nuž a keď sme dnes taký umelecko-kultúrny, tak aj v tejto chvíli vás v reportáži pozývame na jeden koncert. Konkrétne je to Silent Trio. Ako sa im účinkuje, funguje, nech sa páči, pozrite sa na to. Pre všetkých seniorov z Ružinova opäť pripravila mestská časť kultúrny program. Svoj voľný čas si mohli tí najstarší spríjemniť koncertom. Na podujatie už tradične zavítal zástupca starostu Ružinova, ktorý si koncert veľmi pochvaloval. Dnes majú naši seniori možnosť navštíviť koncert kapely Silent Trio. Začali veľmi známymi hitmi od Princa, od Beatles. Tak verím, že sa im to páčilo. Mne sa to páčilo veľmi. Mal som zimomriavky dokonca počas tej prvej piesne, takže verím, že seniorom sa to páčilo tiež. Kapela Silent Trio vznikla oficiálne ešte v roku 2012. Najprv hrali v trojčlennej zostave a neskôr k ním pribudli ďalší členovia. V ich repertoári môžeme nájsť skladby od známych slovenských, českých, ale aj svetových skupín a interpretov, počnúc od 60. rokov minulého storočia až po súčasnosť. Vybrali sme to, čo sme si mysleli, že by bolo vhodné ich veku. Tak sme hrali nejaký Beatles, sme zahrali a dosť veľa z nášho repertoáru sú pesničky, ktoré oni si myslím, že veľmi dobre pamätajú z ich mladých čas. Ľudia boli veľmi milí, zlatí, zaspievali si, zatlískali, takže sme spokojní. Krátko po vystúpení kapely sme sa seniorov opýtali, ako sa im koncert páčil. Väčšina z opýtaných ho ohodnotila pozitívne. Z koncertu odišli s úsmevom na tvári a odnesli si aj príjemný zážitok. Páčilo sa mi veľmi. Boli aj tie anglické pesničky pekné, aj tie duchoňové, aj Martina. Takže bolo to na úrovni. Radi sa zúčastňujete takýchto kultúrnych akcií? Áno, hej. Perfektne. A dokonca jeden z tých hudobníkov mi strašne pripomínal môjho syna. No viete, už keď je niečo pekné, tak si hneď prisvojujeme. Mne sa páčil, ďakujem pekne. Pesničky boli dobre? Pesničky boli dobre, podľa mňa dobre. Veľmi sa mi páčil, trošku hlušné to bolo. Ale ináč krásne. Super, sme boli veľmi spokojné a chodíme sem stále. Áno, aj my. Všetko pekne. Všetkým, že to poriadate. Pre nás dôchodcov. My sme 80-ročné babky, no. Takže sa tešíme tomu. No výborne, pretože ja mám kolegyne, aj bývalé kolegyne v iných obvodoch a hovoria, že tak tam, sem tam jednu akciu alebo dve za rok robia pre týchto seniorov. No a skutočne, že je to pekné, keď nás takto sa nám venujú a takto nám troška spestrujú náš život vôbec. Ja som veľmi rád, že teda kultus Ružinov spadol do mojej pôsobnosti ako vicestarostu. Máme to podelené s kolegom a veľmi rád sa venujem aj tým kultúrnym podujatiam, ale nielen kultúrnym, aj tým sprievodným, ktoré sa dejú v rôznych kultúrnych domoch pre starších aj mladších. Pre TVR Valeria Konevých. Tanec je pohyb, pohyb je život. V tejto chvíli vám predstavíme tanečný pár, ktorý žije aktívnym seniorským životom s rôznorodými povinnosťami, ale aj zaujímavými koničkami, s ktorými jeden a ten naj, ktorý je pohyb a život, je spoločenský tanec. Už sme tu spomínali divadlo a tanec viackrát, no vždy, keď sa v televízii objavia tanečné show, tak záujem o tanec ako taký sa zvýši. Aj teraz jedna v médiách prebieha na televíznych obrazovkách. No tak chcem na úvod zistiť, že kedy, akým spôsobom ten tanec vstúpil do života manželov, ktorých už v tejto chvíli srdečne vítam. Erika Mináriková, prekladateľka, ex-lúčničiarka, tanečnička a Peter Minári, ktorý je hudobník, bývalý pedagóg, tanečník tiež. Usmievate sa, pán Peter, vítajte, ale to mi porozprávate vy, že ako to fungovalo a ako ten tanec vstúpil do vášho života a možno, trošku vás poznám, tak si dovolím byť osobná, kto koho uhovoril, aby ste takto spoločne zvládali a tancovali. Ale môžem tým začiatkom úplne začať? Tanec vošiel do nášho života úplne za mladí. V Lučnici sme sa zišli, on ako muzikant, korepetitor a ja ako tanečníčka. Takže priamo od detstva sa poznáme. Bola to
zahľadenie na prvý pohľad, pán Peter, pretože lučničiarky boli všetky krásne. Áno, nebol to prvý pohľad, určite nie. Nie. Ale nakoniec to dobre dopadlo a výhoda tej lučnice bola v tom, že Erika tancovala, ako som ja hral. A to sa životom veľmi zmenilo, že teraz ona ani nehrá a tancujem. A čo sa týka nášho tanca teraz, tak hovorí sa, že život je náhoda a k tancu sme sa dostali čiste náhodou spolu. Stretli sme priateľov na koncerte a rozprávali nám, že chodia tancovať na Vajnorskú ulicu a v podstate tam sa začalo naše tancovanie. No ale ty najprv si nechcel ísť. Ja som hneď chcela ísť, ak som to počula, tak hneď som mala, toho som bola celá. No a toto sa mi veľmi páči na vás, pretože vravím, trošku vás poznám, Erika, výbuch energie prosto, ako náhle sa čosi objaví, chcem to skúsiť, vyskúšať, či už je to také umenie, alebo skúsiť zahrať možno v reklame, alebo niečo. Ty nemáš problém so všetkým, pán Peter možno je taký v niečom introvertnejší a vám to funguje. A to je tak pekné. On tak trochu rozmýšľa, kým niečo začne a ja sa tak vrhnem do toho a on tak rozmýšľa. Ten koncert bol piatok, v útorok tréning, ja že ideme na tréning a on že ja teda nejdem nikam. Ako sa potom uhovárajú ľudia, aby... Nie, ja sa držím hesla v manželstve, že čo musím, urobím veľmi rád. Dobré heslo. Spokojne usmievame také, aké má byť po toľkých rokoch. Ale nie, musím povedať, že tanec nás bavil a najmä, keď to tak s odstupom času hodnotím, tie začiatky boli najkrajšie. Tie začiatky boli najkrajšie, lebo nebola tam až taká povinnosť, že držať hlavu, plecia dolu, vysrieť, proste nás našlapí a takto. Teraz, keď porovnávam, teraz je to absolútna drina. Takže ale aj zábava, nie len drina. Aj zábava, áno, ale je to úplne na inom stupni teraz. Ale tak nás to nepustí, lebo tanec je v podstate fyzioterapeut. A rozhýbe celé tělo človek naozaj. Objaví toľko svalov na svojom tele, ktoré roky nepoužíva. Nemyslím tým mozog, to je môj mozog. Mozog nie je ani sval zasa. A je to úžasná vec. Ja, ktorý som bol zvyknutý za klavírom, zohnutý, krátky krk, plecia hore. Teraz je to opak, plecia dolu, vystretý, dlhý krk a tak. Ale človek sa úplne inač cíti. Je to oveľa lepší pocit a je to aj nádherne elegantné, keď si pozriete teraz, milí televízni diváci, ja tu sedím pohodlne opretá v kresle. Pozrite na týchto mám dvoch. Mám sa oprieť? Nemusíš sa oprieť. Ja práve chcem ukazovať, že ste ako pravítka tanečníci, ktorí jednoducho ten postoj a aj posed v tejto chvíli musia mať. Ale je to krásne, je to ladné. Spoločenský tanec je nádherne ladný. Mohol by byť, mal by byť. Teraz sedím v podstate rovno, aby som mikropor nejak nepohol. Je to pravda. Ale sedieť rovno je veľmi užitočné. Ja som pracovala vo vydavateľstve dlhé roky a kamarátka spisovateľka vždy, keď došla, neskôr do práce vždy meškala, takže povedala, že Erika, ty sedíš tak spisovne. Keď už máš slovo a spomenuli sme tú lučnicu a ľudové tance, nebol problém preorientovať sa, pretože ľudovky majú iný spôsob fungovania toho tela, práce s rytmom, s hudbou, so všetkým a spoločenský tanec je o niečom úplne inom. Je to úplne niečo iné, ale nejaký základ to možno dalo, lebo sme mali aj rytmika balet, a rytmus, balet a držanie tela asi tam bolo dobre. No ale toto je úplne, úplne iný štýl pohybu, áno. No dobre. Povedzte, pán Peter. Áno, je to super, lebo Erika má obrovský náskok predo mnou. Gymnastiku robila, folklor tancovala. Proste tá pohybová kultúra je úplne na inom stupni ako moja. Ale neverím, že vy ste neboli športovo zdatní. Športovo, áno. Športovo, hej, ale je to úplne niečo iné. Ale taký kontrast obrovský, že živil som sa celý život hudbou. A keď sme na majstrovstvách alebo tancujeme, ja mám obrovský problém nájsť prvú dobu v tanci. Erika je jak múr, ona ma nepustí, že mimo rytmu, mimo frázy. A náš tréner sa ma často pýta, že ty fakt si učil na konzervatóriu? Takže toto je čo je ale dôležité a prečo som aj veľmi rada, že ste prijali naše pozvanie, možno taký odkaz ľuďom, ktorí teraz pozerajú túto reláciu, alebo možno dlhšie špekulujú, že ešte by nejaký druh pohybu robili a ten tanec im je blízky. Naozaj chodívate na skúšky trénerské, pravidelne cvičievate, viete, aké je to zázemie tam, či chodia ľudia. Naozaj aj v seniorskom veku môžem prísť prvýkrát na hodinu tanca vyskúšať? Iste.
je to, začať sa dá hocikedy. A ja si myslím, že v susedných štátoch je to obrovský záujem seniorov o tancovanie. A má to kopec výhod, jednak, ak som spomínal, ten pohyb. Zdravotný benefit. A vzájomný vzťah. Áno, môžete ísť rozhádaný na ten tréning a po tréningu sa objímate, lebo... Áno, lebo tam riešime kroky, ktorá noha, ľava, práva, dozadu. Nemáme čas myslieť na to, prečo sme sa pohádali. A už potom na to zabudnete, lebo toľko krokov si bolo treba pamätať. No dobre, ale vám sa trsa, keď ste manželia, ale stane sa, ale zasa, otočím to, môže to byť možno príjemné aj v tom, že sa tam dajú nadviazať priateľstva aj v staršom veku? Isté. Možno nie hneď láska, ale možno dobre priateľstvo. Priateľstva sa dajú nadviazať určite. Áno, tam v klube jednak aj vekový rozdiel a je to úžasná vec, je tam obrovská atmosféra, veľmi priateľská, priateľná, takže má to veľa aspektov aj takýchto spoločenských. Dokonca poznáme také tanečné školy, kde chodia seniori, že si najprv posedia spoločenský vínko, stále sa tam niekde oslavuje a proste tancuje sa až nie tak veľa. A bohužiaľ sa do takéhoto klubu ja nemôžem prepracovať, hoci by som sa prepracoval už veľmi rád na takúto úroveň. Takže je to aj po spoločenskej stránke veľmi, veľmi dobré. Vás by bolo škoda, vy ste ešte aktívni, čo sa týka aj, a o tom budeme hovoriť, videli sme už nejaké fotografie, vy fungujete aj tak, že chodíte sa prezentovať do zahraničia. Aký je to typ súťaží alebo... Tak chodívam, boli sme na pár súťažiach, to sú také, že Svetová tanečná federácia. Svetová tanečná, úžasné. A tam buď prídu z Európy, alebo aj z celého sveta. Boli sme aj párkrát aj na majstrovstvách sveta, aj na majstrovstvách Európy, ale nevyhľadávame tie súťaže, že by sme chodili každú chvíľu po svete. Ale to zase príjemné stretnúť tak tanečný pár z druhého konca sveta, ako to funguje, ako im to ide. Áno, keď už teraz sme boli na majstrovstvách sveta v Španielsku a tam sme videli tancovať ešte kategóriu vyššie od nás. Staršiu. A no vyššie od vás, dajme to vekovo, aby sme si vedeli predstaviť. Nad 75 rokov, nad 75 tancujú. Rokov, ale tam by mohli zavidieť 50-tníci, 40, čo, ako tam oni aká sa hýbali. Aká energia, takto. Tak to bolo neuveriteľné. My sme senior štvorka od 65 do 75. Jeden musí mať 65 rokov, druhý môže mať o 5 rokov menej. Dobre, poďme ešte k tým tréningom, pretože seniori zvyknú byť, aspoň takú skúsenosť máme v našej relácii, že keď volám, či môžu prísť do relácie. Moment, pozriem diár, nie, tu som zaneprázdne. No prosto aktívni seniori, čo je perfektné, že takto to funguje. Ako často mávate tréningy? Koľko z časového hľadiska to chce od vás, od rodiny, aby kedy nebude napríklad večera uvarená, alebo idete na tréning? Tak nejeme tréningy, tak nejeme. Sa tešíme, že schudneme. Koľko do týždňa? Alebo tak normálne 2-3 krát do týždňa máme vedené tréningy a potom také spoločné tréningy, že všetky tance, plus sami si ideme potrénovať, alebo s trénerom ideme trénovať, že sa venuje len nám. Mm-hmm. Podľa dohody. Trénujete aj doma? Doma netrénujeme, doma máme iné tréningové zameranie, ale teraz sme v klube, kde máme úplne úžasné podmienky, čo sa týka tanečných sál, Interklub, áno, a môžeme tam prísť kedykoľvek. Mm-hmm. To je zatiaľ prvý klub, ktorý sme počase našli, že a preto my najradšej chodívame do obeda. Keď už neučíš, môžeme ísť hocikedy. Čiže aj takéto možnosti sú, áno, pre ľudí. Úžasné, úžasné. Mm-hmm. Takže tam sa ideme pohýbať a niekedy je to takto vidieť, že sme tam každý deň. Ale myslím si, že vo všetkých týchto tanečných kluboch fungujú tréneri a trénerky, komu sa chce tancovať. Nech zavolá do najbližšieho klubu a objedná sa a môže tancovať každý. Aspoň si to ísť vyskúšať. Áno, ísť si to vyskúšať. No vy ste tancovali, tie vaše tváre sú naozaj známe. Naposledy aj zo súťaže, spomínala som teraz, veľká televízna show. Tam ste, bolo to krásne urobené, viac generácií. Ako sa vám tancovalo pred toľkým publikom na tanečnej súťaži? Verím, že to bol zaujímavý zážitok, aj keď vy takých máte, ojoj, veľa. No tak v tomto sme neboli. To sme sa potešili. Teda ja som sa potešila, keď nám zavolali, či ideme. Peter bol prekvapený, že chcel mať trochu pokoj po majstrovstvách Slovenska. Ale išli sme a bol to veľmi pekné otvorenie tej epizódy. Mm-hmm. Váš tanec bol vidieť aj vo videoklipe. Však. Boli myslím, sme vo viacerých. Mm-hmm. Ako funguje takáto spolupráca? Vy ste tváre, ktoré sa objavili aj v reklame.
Chce to nejaké nastavenie človeka, že naozaj ten extrovert trošku byť, aby som zvládol aj toto, aj to, alebo nemusí to úplne za každú cenu tak byť? Tak určite človek musí byť extrovert, že je ochotný a schopný tam ísť, ale oni si tam vyberajú do týchto klipov tanečníkov. Mm-hmm. Čiže toto bolo vyslovene, že ste tancovali. Môžeme aj spomenúť Miroš Birka, tomu ste zase robili show v rámci prekvapenia jednej relácie. Mm-hmm. Tam sme nejaký hip-hop dokonca tancovali. No a potom tie reklamy. A to je ďalšia vec. My sme tu už mali castingovú agentúru v minulom klube seniorov jednom z... A hovorili, že naozaj ľudia každého typu a veku môžu si prísť vyskúšať, zaregistrovať sa a potom účinkovať. A vám sa to podarilo. Naposledy myslím jeden nákupný reťazec, ale aj predtým som Eriku inde videla. Čiže toto všetko je typ aktivít, ktorý senior môže vyskúšať, môže zažiť a možno z toho môže mať aj príjemný. Aj chodia seniori, strašne veľa seniorov chodí, keď tak idem na castingy, alebo už potom nás vyberú a ideme. A ak sa pridá aj Peter, tak chlapov a tanečníkov hľadajú stále. Ja mám smolu, ženy až tak nehľadajú a keď jeho volám, tak to super, keď tam môžeme byť aj spolu. Ja som absolútne nepriateľ castingov. Ja proste buď idem na hotové, že... na reklamu, ale raz som chcel ísť na casting a videl som tam zastupy ľudí, ktorí tam čakali. Prchli ste? Utekli? Áno. Odišiel som, takže... Ale naskytne sa vždy tak príležitosť, že priamo potrebujú a potom konkrétne už oslovia pár tanečných. Aj vás poznávajú Ružinovčania, lebo ste obyvateľmi našej mestskej časti. Momentálne sa nám v Lidli ťažko nakupuje. Vždy zabudne, čo mám. Stále chcú, aby ste tancovali. Minule som ani platiť nemusel pri pokladni. Nie, ja som bola minule v retre, sme boli a išla som na toaletu. A taká pani ma s veľkým úsmevom zastavila, mala tam na starosti tie upratovačky. Ma zastavila, že videla ma tancovať v tejto showke. Áno, už nebudeme menovať, hej? Áno, v tejto showke a že strašne pekné to bude, že sa teší, že zás ma spoznala. Je krásne, ako ľudia vedia fungovať, ako sa vedia aj jednak pochváliť tým, čo vedia, umením, ale ako aj vedia povedať druhému, že bolo to pekné, urobil si to fajn. Áno, to je milé. Keď a toto je krásne, keď medzi seniormi vie fungovať. No musíme dať repete, pretože ubehlo to tak rýchlo, že sme ešte nestihli porozprávať o tom, o vašich tých iných aktivitách domácich, ale som veľmi rada, že manželia Erika a Peter Minárikovci prišli k nám, porozprávali o tom, ako sa dá aktívne fungovať aj v staršom veku a ešte aj s tým úsmevom na tvári, ktorý funguje. Ďakujem srdečne, že ste tu boli. Vám len pripomeniem, že knižky na vás čakajú, pokojne sa ozvite, vy už viete kam, aby ste ich dostali. No a ideme pripravovať ďalší klub seniorov. Už v tejto chvíli mi to hlavou bude vrtať, že čo tam všetko dáme, aby ste boli spokojní, aby sa vám páčilo. No a keďže tentokrát to bolo o divadle aj o tanci, tak na záver si dovolím jeden tanečný citát. Pri tanci nie je vašim cieľom dostať sa z určitého miesta na iné. Cieľom je užívať si každý jeden krok. Tak ja verím, že krok po kroku si dokážete užívať život, milí seniori, a budem sa na vás tešiť opäť o 2 týždne. Dovidenia.